deň, volám sa Simona Škorvanková, som žiačka 4. ročníka odboru kozmetik. Dnes by som vám rada predstavila priestory, v ktorých prebieha náš odborný výcvik. Učíme sa tu množstvo zručnostiam, ktoré následne praktikujeme ako na sebe, tak aj na zákazničkách. Cieľom našeho odborného výcviku je taktiež aj líčenie, v ktorom je veľmi dobrá moja spolužiačka Anetka Jurišová. A dnes vám na našej modelke predvedie extravagantné líčenie. Rada predstavila aj Lindu Pekárovú, ktorá je žiačkou 3. ročníka. V tomto školskom roku sa zúčastnila aj štátnej súťaže Zlaté nožnice, v ktorom získala krásne druhé miesto. A dnes nám predvedie jej súťažné líčenie. Teraz sa presunieme do zákazníckej miestnosti, kde už naša Natálka vykonáva kozmetické ošetrenie pleti. Ako si môžeme všimnúť, momentálne teraz vykonáva masáž tváre a dekoltu. Na toto ošetrenie môže okrem iného použiť aj rôzne prístroje, ktoré naša škola ponúka, ako napríklad ozonizer, skin scrubber, mezoterapiu či dermabrazín. Ďakujeme, že ste to video dopozerali až do konca a dúfame, že k nám prídete študovať, pretože ja som okrem svojich vedomostí a zručností na tejto škole nadobudla aj skvelé kamarátstva.